No, ku kínu som sa dostal ako mládenec. Začal som praxovať v kine Topolčany. 5 mesiacov, prišiel mi povolovací rozkaz, takže som musel skrátka ísť na vojnu, ale na vojne som sa toho uchytil tam. Ja som premietal, musel som si spraviť podostojnícku školu, samozrejme, aby som bol radista diaľnopisec, ale po roku odišiel premietač do civilu, tak som to robil ako rok a pol na vojne. Lenže prišiel som do civilu, papiere, akože tam bola stará technológia, tak mi neplatili, tak som dokončil prax už u nás v Novom kine, v mojej rodnej obci pre Salanoch. A bol som na štátnych skúškach v 81. roku v Bratislave 19 dní. Zložil som úspešné skúšky z elektrotechniky, z optiky, z elektroakustiku, zo všetkých odborov filmovej kópie a tak ďalej. Takže som začal premietať u nás v rodnej obci. Tam som premietal 12 rokov. Skončila zmluva, som sa oženil, býval som v Slepčanoch, začal som bývať vo Vrábloch, dostali sme tu byt. Tak som sa chytil toho tu, lebo tí chlapci, čo tu premietali, tí išli súkromničiť. Tak od 91. roku som tu a to je už dosť dlhá doba. Takže to kino robím už skoro celý život, jak sa hovorí. Je to môj koníček, baví ma to, zaujíma ma to. Lebo aj za tie peniažky by to nikto nerobil, lebo to je ozaj, nie je bohviaká robota zaplatená. Je to zodpovednosť za filmové kópie, drahé, za všetko. Ale ma to baví. Digitalizácia kín, no tak boli sme na stretnutí v Tomášove 6. marca a tam povedali, že technológia, digitalizácia sa vyvíjala 4 roky, skoro 5 rokov. Takže tieto americké firmy ponúkli tieto stroje a túto technológiu do celej Európy, aj po celom, skrátka sa hovorí, svete. No a je to dosť nákladná technika, že málo ktoré kino napríklad na Slovensku si to bude môcť dovoliť, lebo 3 milióny na staré peniaze, tak tých 100 000 eur na tú techniku, niektorých kinách, ktoré sú väčšie aj viacej, sa môže málo kto dovoliť. Audiovizuálny fond nám dáva tých 34 000 eur bez návratu, beznávratnú ako vec, ale ide na ďalšie 2 milióny. Takže skrátka, a každý sa toho bojí, lebo dneska tá technológia je na také vysokej úrovni, že napríklad mladí ľudia majú doma počítače, posťahujú si filmy. Skrátka, pozrú si to doma, do kina už nemajú záujem, majú iné záujmy. Mladí ľudia majú skrátka iné záujmy. Čo kino? My sme kedy chodili ako mladí ľudia do kina s dievčencami na stretnutia alebo na takú frajerku alebo tak. Dneska to už akože neplatí, ale digitalizácia kín na Slovensku je taká, že všetky Cinemaxy sú zdigitalizované. 11 kín je sprevádzkovaných ako digitálnych a 150-160 kín tento rok, keď sa prestanú vyrábať kópie, končíme. Táto technika má životnosť 40-50 rokov. Tieto premietačky, čo mám tu teraz, majú 7 rokov, to je vďaka pánu primátorovi nášmu, že teda mali peniaze na to, zohnali peniaze, super, lebo sa dávali čítačky na čítanie zvuku. Lebo teraz už je digitálny zvuk na tom filmovom páse. Skrátka, azurová stopa sa tomu hovorí, no tak to je také odborné názvy, takže skrátka je to o tom. Takže stroje boli namontované behom týždňa, v sobotu, nedeľu sa premietalo. Nebol problém, lenže 104 000 eur to vychádza na toto kino, plus ešte neviem čo ďalej, takže malo ktoré mesto si to dovolí. Bola tu stará technika, boli tu tzv. Meopton 4, premietacie stroje. Predtým boli na uhlíky, ale už technika išla troška horšie, tak sa používali xenonové výbojky. Premietal sa 35-minútový film, ako sa premieta teraz, ale bolo to len mono film. A hovorím, po určitých rokoch, čo som tu bol, ináč tie stroje boli už poruchové, už to malo 40 rokov, možno, že aj viac. To bolo poruchové, furt bolo treba rážať peniaze, tak takisto povedzme, na tieto stroje ešte je náhradných dielov na 20 rokov, ale hovorím, že tá technológia nová teraz, čo ide, tak sme skončili. 16 film, bolo strašne moc opcií, sa premietal 16 mm zvukový film. To boli okolité dediny, tie menšie. 35 film je používaný už vyše 100 rokov.
na celom svete. Tak povedzme za tým pol roka skončí. Premietal sa film na 70 mm formáte, to boli panoramatické kiná, to boli aj v Bratislave, partizánske a tak ďalej. Tam sa používala 6-kanál magnetická stopa zvuku, to boli strašne náročné na odmagnetizovanie tejto techniky, lebo automaticky, keď sa ten stroj neodmagnetizoval s tým prístrojom, tak praskala zvuková stopa. To bol najkvalitnejší zvuk, najkvalitnejší obraz, ktorý sa nezväčšoval touto optikou. To bola nádhera. V Bratislave som robil na tom skúšky v Tatra kine. To nemalo chybu, jeden film nebol nad Holandskom. To už neexistuje. To skrátka už nebude. Môže byť akýste 3D alebo ktoré premietanie, ale to bola kvalita skrátka. To sa zrušilo, lebo to boli obrovské náklady na ten široký 7 cm film. A dokázalo sa teraz spraviť, ten 7 cm film sa zúžil na formát 35 mm formátu a teraz sa to premietá cez anamorfotickú predzátku, ktorý dokáže ten objektív rozťahnuť ten obraz na celé plátno toho panoramatického filmu. Ale už to není, no. Tam sú straty tých okrajových častí. Skrátka to by musel človek vidieť, ale to už táto technika nefunguje už dávno. Ešte Češi to používajú, majú svoje tie kiná, kde sa to ako premieta. Takže kolega jeden, čo mám z Mikuláša kamaráta, tak tí chodia ako na takéto akcie, sa premieta ešte 70 film. Ale to bola najväčšia kvalita, lebo to bol veľký formát obrazu. Skrátka. Tak by som to prirovnal k tomu, jak dneska HDčku, no lenže tedy to bolo plienka, to ešte nikto ani nevedel o takýchto veciach. Angelika, Fantomas, tieto filmy staré ešte, čo boli, sa premietali na jednom stroji, prestávka bola fajčiarska, išlo sa ďalej. Tu sa premietalo už na dvoch strojoch, ak sú teraz tieto tu, tak na tých starých mašinách takisto. Takže, ale hovorím, toto sú nezmary, ale technika ide hore, končíme. Kino bola na Slovensku aj v celej Európe všade najmasovejšia kultúra. Aj s divadlom. A dneska máš čo?